pripravená kapitáňová Ivona, po nej sa pripraví Kohutová Hartmanová Bibiana. Dobre! Dobre, moja. Dobre. Ale všetci zlatá. Sikula. Tam tí, ktorí prešli z inej strany, budú na druhej strane. To je strašne ohnuté dohľadné. Ježiš. To nevadí. Dobre, poď. Dobre, koláč. Okolo. Super, dobre. Dobre. Už je všetko vidno. Toď, nestoj tam, toď. Čo? Teraz sa nám predstaví Kohutová Hartmanová Bibiana, po nej sa pripraví Matušovičová Eva. Potenciál tam je? Predávame iba za prestup, vieš? Len tak, to už od nás len tak nebude. Majú už hudší, pozerajte.